Zprávy televízie Severka. Pondelok sa konalo tretie zastupiteľstvo Žilinského samosprávneho kraja. V úvode zvolili poslanci na návrh predsedničky Eriky Jurinovej štyroch podpredsedov Žilinského samosprávneho kraja. Od 1. februára sa ujmú týchto funkcií poslanci Peter Dobeš, Peter Weber, Milan Lavrenčík a Igor Janskulík. Prví traja sú z poslaneckého klubu OĽaNO SAS KDH, Janskulík je predsedom druhého klubu nezávislých poslancov. Dôležitým bodom zasadnutia bolo aj schválenie rozpočtu na rok 2018. Dôležité je povedať, že sme schválili vyrovnaný rozpočet a príjmy do tohto rozpočtu budú okolo 193, alebo sú plánované okolo 193 miliónov eur. Poslanci Žilinského kraja schválili navýšenie miest pracovníkom v sociálnych zariadeniach o 6%. Toto navýšenie sa týka zhruba 2200 zamestnancov a v oblasti nepedagogických zamestnancov sa dotkne približne 1100 ľudí. Do investícií tiež je plánovaná veľmi veľká, veľmi vysoká suma. Väčšia časť ide z európskych fondov a budú tam investície z každej oblasti. Teraz rozmýšľam, že ktorej dať prednosť, naozaj sociálne zariadenia sa budú budovať, prebudovávať alebo rekonštruovať, zdravotnícke zariadenia, cesty, samozrejme mostné telesa, to je taká veľká téma. Napriek schváleniu vyšších výdavkov je rozpočet vyrovnaný a poslanci nemuseli uberať z iných kapitol. Som veľmi rád, že dnes sa nám podarilo schváliť nový rozpočet Žilinského samosprávneho kraja. Ja ho vnímam ako naozaj veľmi rozvojový. Okrem toho, že sa nám podarilo schváliť navýšenie platov pre pracovníkov sociálnej oblasti a vo vzdelávaní o 6%, tak sa nám podarilo schváliť aj pár pre mňa dôležitých vecí. To je napríklad výstavba športového areálu pri gymnáziu na Varšavskej. Veľké prostriedky sme schválili pre ďalší športový areál v Žiline, to pri gymnáziu na Hlinskej. Ale schválili sme aj také zaujímavosti, ktoré určite potešia Žilinčanov, napríklad peniaze na výkup pozemkov pod nové parkovisko pri Budatinskom hrade, kde vieme, že zaparkovať je niekedy naozaj celkom zážitok. Pre krajskú knižnicu sme schválili prostriedky na prvú etapu rekonštrukcie. Tak asi najväčšia zaujímavosť je nákup sferického kina pre našu žilinskú hvezdáreň. Myslím si, že všetci nadšencovia sledovania nočnej oblohy si toto sferické kino užijú. Okrem toho sme schválili aj peniaze na nákup zariadenia na sledovanie chronosféry slnka, čo určite týchto nadšencov poteší. Rovnako pôjdu peniaze na revitalizáciu nádvoria Babkového divadla v Žiline a množstvo ďalších vecí, ktoré si myslím, že potešia tak Žilinčanov, ako aj všetkých obyvateľov Žilinského kraja.